No, ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom pokračovaní mojej cyklistickej série za Tour de France a čaká nás posledná etapa v Paríži. Paris de France Arena do Paris Champs-Élysées. Ako vidíte, oblekol som si môj starý dres, bohužiaľ, ktorý si už nemôžem zapnúť, tak to vám ukážem, dúfam, že ho bude vidieť aj so slovenskou trikolórou, počkajte, op. Neviem, či to je vidieť vôbec. Aha, není, lebo to zaznamenáva len tvár Streamlabs, takže nič. Vidíte, ja som červený, lebo mi je horko. Aj som opálený, no každopádne vidíte môj zelený dres príznačný, lebo už dovlečieme ten zelený dres do Paríža. Už sa nemôže nič stať. Fakt by sa musela stať náhoda, že by bol nejaký pád a Sagan by to vyradil, ale to už sa nemôže stať, takže zelený dres už je náš. A preto som si dal aj môj starý dres Cannondale. Takže toľko na úvod k tomu, ideme sa pozrieť teda, ako bude vyzerať naša etapa. Vidíte, že je to úplne rovinatá etapa, jedna šprinterská prémia nepodstatná, do ktorej sa ani nezapojím úplne zbytočne, budeme šetriť všetky sily až na konečný záver, ako vidíte v Champs-Élysées v Paríži, tam sú aj kocky, tak je to označené ako kockovitá etapa, ale tých kociek je naozaj málo, takže nemalo by to robiť nejaký problém a v podstate všetkých mojich jazdcov použijem do toho, no okrem Latúra, aby som teda mohol šprintovať. A čo sa týka fitness, tak to ani nebudem nejak pozerať, tu už sú všetci na tom biedne. A takže celkovo teda Latúr skončí na 13. pozícii, možno to ešte vylepšíme, pokiaľ zničíme peloton, že to tam fakt nasadne obrovské tempo a ináč už je o všetkom rozhodnuté. A favoriti na túto etapu sú Fabio, ako sme Philipsen, Ackermann a tak ďalej, bol Kevin Pedersen a tak ďalej a tak ďalej. Čo tu máme? Á, vidíte aj o Peťovi Saganovi zoom, on je tu niečo napísané, defend his points. Áno, áno, budeme brániť bodkovaný dres. Klasifikácii dneskej, jasne, jasne. Tak čo iné, však toto musíme ubrániť, aj keby sme boli slepí a hluchí, takže to už nemôžeme ho stratiť. Takže dosť kecania že na záver, na úvod a ideme sa teda na tú poslednú našu etapku. No a začína nám úplne posledná etapa na mojej Tour de France v roku 2022. Pozrite sa na to, Pogačar a Peťo Sagan, pekne zelený, bez briadkov, aj v realite má takú podobnú briadku. Vidíte, už sme Champs-Élysées, hneď od začiatku začíname, tuším. No nie, nie, možno to sme v nejakej dedinke. Dobre, všetci asi poďte dopredu, hoši. Guillermo, Sagan, jasne. Dobre, už ich ani nedám ťahať, nech idú. Šup, šup, žiadny únik aj tak neúspel. Možno by som to len tak zo srandy mohol skúsiť s Bodnárom, že náhodou, že motika vystrelila, ale nie, to budem potrebovať na záver, lebo únik tu v živote nevyhraje aj tak. Takže to máte 100% záležitosť, že tu únik nemôže vyhrať. Sice sa tuším, dvakrát sa stalo, alebo trikrát za celý čas, že únik vyhral, ale tak to je naozaj minimálna šanca. Fakt minimálna, aby únik tu mohol vôbec vyhrať. Tourgis, Boissonhagen, Burgado. Už ten mená tu poznáme na spravi. Op, trošku nám to tu seká asi. Tá nám tu niečo porobilo. Dobre. Daniel Oss, chrán Peťka. A Bodnar môže chrániť Latúra. Áno, dobre. A ešte Turgis, dobre, jasné, nepôjdeme do úniku, bola som na agent Burgado. Ani sa nezapojeme do tej šprinterskej prémie, lebo to je úplne zbytočné. Ježiš, ak nám to tu seká strašne. A kde je ten bola som na agent, keď ho tu potrebujem? Kde je v prdeli? Dobre, Burgado. A bola som na agen a ešte potrebujeme dostať trošku dopredu. Ja, ale tempo je obrovské, vysoké, ale chceme ho vpredu. Teraz tu zbytočne obetoval dosť veľa síl, ale však Adam to nebude nejak vadiť. Betio sa snaží ísť do úniku s Armirálom, či ako, dúfam, že to dobre vysvetľujem. A pozrite sa na to, koľko je tu ľudí. Paráda, paráda. Ó, Champs-Élysées. Už to tu máme. Tu sme v Paríži, veľmi rýchlo sme sa dostali do toho Paríža. Pozrite sa, koľko ľudí tu je. Á, tento si vystiaľa chrbát, teraz by sa mal normálne šampanské podávať. S Peťkom by sme mali podávať nejaké šampanské, skúsime dať nejakú inakšiu kameru. Toto nie. Toto je oné z miesta, toto je z vrtuľníku. A.
zo zadu z pelotónu, z predu z pelotónu, sprint. Taká akčná kamera je toto, zaujímavá. Ale ideme na klasickú teda. No a pozrieme sa, kto do koho tu má aj v úniku. A dokonca je tu Højlund, je tu v úniku. Predstavte si. Kampernat za Betiol. Je tu tiež vpredu. Pozrite sa na to krásne námestie. Toto si musíme vychutnávať, túto poslednú etapku konečne. Ale aj tak to trošku môžeme urýchliť, však zase... A, tuto je ten povestný úsek. A, tuto sú kocky, a tuto sa pôjde aj tempo potom. Tuto je vlastne tých 13% do kopca, ale to je fakt, že kopček 13% a toto sú kocky. Takže asi tak, no ale únik tu fakt nemá absolútne žiadnu šancu, lebo to ich nepustíme. Betiol, Kampernat, no a už sa pôjde teda potom. Tu sa tu trošku Kampernat ide dobre tempo, Betiol už viditeľne nevládze, ten sa dostane zase do pelotónu a tu nám tu jazdci skúšajú, neskúšajú. Už ona je Nora dobehli. Dobre, ale ideme trošku rýchlejšie. Ale asi veľa atakov tu nebudeme mať. Betiol už skončil. A už máme len posledného jazdca v úniku. Aj som si nevšimol ináč na túto prémiu, či niekto šprintoval. Som ju úplne nejak stratil, Kampernat, či Cavendish. Ani sa nešprintovalo. Nie. To ako došli tam jazdci, tak boli formovo. Zase som ju zabudol aj pozerať tú prémiu, ale však to nevadí nejakým spôsobom. Dobre. Ujo Bodnar, poď pre vodičku. Tu bude stačiť jedna dokonca. Kde si Bodnar? A už je vpredu, už máme všetci a vodu, už im to bude stačiť, tých 60 km do cieľa. Kampernat ako jediný samuraj, ktorý je vpredu. Dobre, trošku urýchlíme, asi tu nebudú vznikať nejaké úniky podľa mňa. V takom vysokom tempe. ...40 km od cieľa. Urýchľujeme to trošku, nech to nie je také dlhé. A pozrite sa na to, Kampernat stále bojuje. Stále sa tam snaží držať pred tým pelotónom, ale má len 30 sekúnd, 24 sekúndový náskok. A už ho má aj pelotón. Už ho máme. Hovorím, tuto únik nemá absolútne žiadnu šancu. Evenepoel dokonca ťahá, ale ten je ako, no, obyčajný domestik, ani nie, že super domestik, keď ťahá aj túto vrovi na tých etapách, čo nie je jeho úplne obľúbený terén tej rovinky, ale však to nevadí. No a máme 25 km pred cieľom a môžeme začať zoraďovať. Takže ideme na to. Sagan pôjde za Boassonom. Boasson Hagen pôjde za Turgisom. Boasson Hagen pôjde za Turgisom. Dobre. Turgis pôjde za asi Danielom. No, za Danielom. Daniel pôjde za Burgadom. Burgado pôjde za Wiermozom. No a Wiermoz pôjde za Bodnárom. A Latour. Latoura dáme, nech ide za Saganom, ale Latour to nebudem potrebovať. Tak ideme na to, hoši. Posledné kilometre od cieľa a musíme to pekne zoradiť. Šup, už to máme zoradené, všetky moji jazdcov. Nikto mi nevypadol, takže som v plnej zostave. Sa tu môžem pretrčať na Champs-Élysées. Ešte to aj takto možno otočím, možno to tu budú krajšie zábery. Jeden je väčší, jeden je menší. Hop. Pekne vpredu, netreba zase, aby išli nejaké bláznivé tempo zatiaľ. A vietor ani tiež moc nefúka, tak je to celkom pohodke. Takže tu by nemalo nejaké veľké rozostupy vznikať, ale aj tak teoreticky by som to mohol nakopnúť už. Však nemusíme sa nejak extra šetriť. Bodnárovi dáme energy. Keď to dáme hneď na 90, tak by to mohlo byť v pohode, nie?
keď to hneď rozbijeme, to tempo. Lebo mám najlepšiu pozíciu získanú. A tak bodná rád až tak extra nepotrebujeme, on to môže rozprúdiť, to tempo. Teoreticky možno niekto stratí celkom poradí, tak by sme to teoreticky mohli nejak využiť. Keď nasadíme takéto obrovské tempo hneď. Trošku to pretočíme. A hej, je to v pohode. Bodnar, posledný kilometr v tejto Tour de France od teba. Dáme 99 a zapojíme hneď Buermoza do toho. Dobre, super Bodnar, krásne. Ďakujem za pomoc všetku v tejto Tour de France a ideme s Buermozom, ktorého všetkých jazdcov obetujem okrem Latúra, to tam musíme udržať vpredu. Dobre, aj Buermozko, poď. Aj teba zapojím do toho poriadne. Sice ty nie si úplný jazdec na to, aby si takéto vysoké tempo tvoril, ale to vôbec nevadí. Dobre, ďakujem Buermoz, krásna práca, krásna, teraz pôjde Burgado. Všetkých tu odpára mojich jazdcov, Evaď 99, Burgado, Os, Turgis, Boasson, aj Sagan a Latour, dobre, Burgado, ideme. Toto sú presne takto som si predstavoval, že to budem rozžížďať. Burgado, super, 99, si to vyšiel na parádu, krásne, Danielos, ideme. 99 aj s tebou. Dáme super tempo. Latour má čo robiť, aby nás vôbec dobehol. Danielos, poď. Dobre, super, Danielos. Parádna robota, parádna. No a už nám ostáva Turgis a ostatní 99, ideme, vytvoríme super pozíciu. Poď a ideme šprintovať už. Turgis, dobre, super. Latour už nestíha. Dobre, a teraz, počkaj, joj, no už sa to tu normálne delí. A teraz Boasson a Hagen, ideš. Boasson, ideš, ťahaj. No možno sme to aj dosť skoro asi tak nakopli extra. A neviem, či to je bola chyba. No, Peťko, poď, ideme. Peťko, op. No, ale toto nám nevyšlo. Tuto boli lepší šprinteri, asi sme to príliš nakopli to tempo. Aj. No, tak tento šprint mi teda nevyšiel. Až 14. pozícia. No, nevyšlo to ideálne. Ale pozrite sa na to, ako sme roztrhali celý peloton. Pozrite na to. Normálne sme tam nadelili ešte nejaké sekundy doslova. Ale škoda, nevyšlo to. Chcel som to možno aj lepšie spraviť, možno som až príliš vysoké tempo. Možno tam Peťko asi nemal už v takej pozícii hneď dostať. No bohužiaľ, nevyšla mi táto etapa. Nedopadlo, tento šprint vôbec nedopadlo podľa mojich predstav. Možno som to až príliš nakopol, sa mi zdá to tempo. Peťko už potom nevláda, lebo sa tam sme to poriadne rozbili a tuto tí najlepší šprintéri boli proste aj všetci ostatní rýchlejší. No takže nevyšlo to ideálne, toto musím povedať, že som to fakt pokašľal. Možno som až moc sebavedomo to som chcel rozbiť, ale tak snažil som sa všetkých jazdcov zapojiť, možno to bola aj chyba trošku. No pozrite sa, ako vyštartoval. Aj. Sme to pokašľali. Joj. A to ako keby tu vyhral ten Borak, ale to na pravú stranu to nevidieť. A ešte tuto si ešte raz pozrieme túto koncovku. No, nevadí, stáva sa. Dobre, ideme teda na konečné pódium. Á, tu máme Giacomo Nizzolo, Ackermann 10, Schellig, Demare, Colbrelli, Bennett. Sú tu celkom prekvapujúce mená. No vidíte to odovzdávanie. Víťaza etapy, no a celková klasifikácia, jasne, Tadej Pogačar, druhý Quintana, tretí Martinez, štvrtý Damiano Caruso, piatý López, šiestý Mas, siedmý Polos, siedmý Hindi, deviatý Kilderman, desiatý Uran. Nie, možno ten Martinez je také trošku prekvapenie tu pre mňa, ale to, že Pogačar vyhral, tak to je bolo jasné úplne. To není o čom. A Krukvist tuto má zase bodkovaný dres, tak
Tuto bolo oveľa viac zaujímavejšia súťaž. Cicione o 10 bodov, o 11 bodov mal predtým, potom Madu, Alaphilippe, Paintre, vidíte, 4 traja Francúzi sú tu hneď pri sebe, no a potom ostatní celkovom poradí. Takže to bola zaujímavá súťaž, ale toto je moja súťaž. Pozrite na to, toto je náš Peťko so zeleným dresom. No, tak toto je naša jednička, toto je naša jednička, tak toto ešte ukážem, že paráda. Paráda, vyhrali sme zelený dres, 360 bodov, skoro 160 bodový náskok. No a Tadej Pogačar, tak túto súťaž totálne, že úplne zrumploval, zničil, zdevastoval, explodoval, neviem ešte, aké všetky výrazy ma tu napadajú, čo spravil s touto súťažou. Tadej Pogačar, jednoznačné víťazstvo, objali dres. No a tímová klasifikácia, tým Bahrain Victorious to úplne ovládol na totálku. Druhý tím skončil Bora Hansgrohe, tretia Astana, štvrtý Education First, Ineos a tak ďalej a tak ďalej. Náš tým úplne vzadu skončil, keďže nemal som takých úplne dobrých jasov na celkové porade. Aj to, že Latoura sa dostal na 13. pozíciu, bol zázrak. Lebo pozrite sa, Latour 16. skončil v tejto etape a pozrite sa na to, 51 sekúnd som ešte sa mi podarilo získať v tejto etape, takže to som to pariadne teda roztrhal, to tempo. Pedersen bol na, no škoda, to 13. pozícia, nevyšlo to, no. Van der Poel, Philipsen, Groenewegen tiež stratil, Mohorič. Tuto šprintoval až tej ďalšej pozícii, ale 51 sekúnd som nadielu pelotonu, takže sa mi ešte podarilo získať predsa nejaké sekundy. Do celkového poradia 51 sekúnd a tak ďalej a tak ďalej. Takže vytvoril som tam ten mini rozdiel, ale už mi to asi nepomohlo nijak, nie. No aj tak o niečo som si možno vylepšil tú stratu, že som nemal až takú veľkú, ale inak asi tu zmeny nejaké nenastali a Peťko, koľko ty skončil? 47 skončil Peťko celkovo. Takže pôvodne som chcel s ním skončiť tej prvej 30-ky, aspoň som sa snažil najprv ísť s ním nejak, ale vidím, že to nemalo cenu. Za prvé nemal Peťko úplne ideálnu formu, nemá tu najlepšie štatistiky a celkovo, no, nevyšlo mi to ideálne, ale tak aj to 47. pozícia nie je úplne najhoršia. Uermo, Peťo, Boasom, Hagen, Turgis, no a Burgado, Danielos, to boli úplne pomocníci, Macej Bodné, to bol jasný a posledný skončil Jakub Marečko s 5 hodinou statov a 48 minútami. Takže asi toľko k tomu. Ešte sa pozrieme na tú budovacú súťaž ešte hlbšie, lebo fakt, že 156 bodový náskok som mal obrovský. No a Demare Kristo 204 bodov, Demar 168, Groenewegen 135, Pedersen, Alaphilippe, Pogačar už bol tuto. Takže túto súťaž som jednoznačne ovládol, čo bol môj najväčší cieľ, čo bol aj tento zelený dres. To sa nám s Peťkom podarilo, aspoň túto v našej Tour de France 146 jazdcov. 145 jasov vlastne bodovalo vo bodovacej súťaži. Pozrite sa, 4 body som získal nakoniec s Peťkom, takže to nie je moc veľa. Do 25 rokov, tak tu nebola nejaká konkurencia. Vôbec Burga do 13 a 2 hodinová strata. No a tým súťaž tam sme celkovo 12 skončili, aj keď tejto etape sme to dali na prvé miesto, ale tak 12 celkovo, no asi tak nejak v strede sme skončili. Takže asi toľko k tomu, k tejto mojej Tour de France. Takže ďakujem vám za pozornosť pri mojich 21 etapách, čo ste so mnou akože môj verný fanúšikovi, aj keď vás nezatiaľ veľa tuto na mojom druhom kanáli Romanica Plus, ale tak aj tak ďakujem vám za tú pozornosť, že ste strávili tie minúty, možno niekto aj hodinu tú stravu nad mojimi videami, čo je úplne super. A ostatní potenciálny nový fanúšikov tohto môjho kanálu nového, kde budem viac menej takéto herné videjka tu vydávať, alebo tak cyklistiky, NGO biathlon a tak ďalej, uvidíme, že čo všetko príde, aj streamy prídu, ešte nemôžem úplne ideálne streamovať ani, lebo to až od určitého počtu ľudí alebo videní a proste to sa vám odoukne postupne a tak ďalej a tak ďalej. Takže toľko k tomu asi, takže ešte raz ďakujem vám teda za pozornosť, že ste so mnou zostali po celé Tour de France. No a ešte tak jedným slovíčkom ešte na záver, no pár vietami ešte aj reálnu Tour de France zhodnotí, takže
Pogačar teda tam skončil na druhom mieste, trochu porazí tretí Geraint Thomas a víťazstvo teda patrí, normálne som zabudol, Kilderman Kruqvist, no normálne mi to meno vypadlo, ježiš, Vincegaard, áno, vyhral nám reálno Tour de France, normálne som mal výpadok v pamäte, tak počkajte, že aký to bol dan, a Vincegaard teda vyhral, a Van Aert vyhral už tretiu etapu v podstate na Tour de France, aj túto časovku, ktorá bola 20. etapa, no a 21. etape uvidíme, možno bude aj favorit na Champs-Élysées, že zase niečo zaujímavé vymyslí alebo skončí zase na druhom mieste, no a Peťko, ako Sagan skončí v reálnej Tour de France v poslednej etape, no neviem povedať, ale pomaly ide, pomaly už sa dostáva do nejakej lepšej kondície, no škoda, že Tour de France koniec, Peťo by ešte potreboval ďalšie 2 týždne na Tour de France, aby sa dostal do ideálnej kondície, no žiaľ Bohu. Ale tak budeme radi, keby to bolo na tú bedňu. Keď to bude na bedňu, na Champs-Élysées, tak by to bol parádny úspech aj tak. A víťazstvo to nehovorím, to bolo fenomenálne, ale nechcem predbiehať, tak budem, hádam skončiť tej prvej peťke a pódium, tak to by bol mega totálny úspech pri tejto obrovskej konkurencii a pri Van Aertovej famóznej formy a proste výkonu, čo celú Tour de France prevádza, takže ešte k tomu. A takže to bolo asi na záver moje slova a ďakujem vám ešte raz za pozornosť a vidíme sa pri niečom inom alebo pri cyklistike alebo NGO biatlone. Majte sa teda pekne. A držte palce vždy našim cyklistom a nielen Peťkovi.